Krásny deň, priatelia, ja vám prajem na masterklase sociálne siete ako magnet na peniaze. Dovolte, aby som sa vám predstavila, kto ma ešte nepoznáte, som Daša Danadová a som zakladateľka projektu Povedz si áno a venujeme sa tu práve teraz, alebo budeme sa tu práve teraz venovať sociálnym sieťam trošku viacej do hĺbky, aby sme mohli naštartovať svoj biznis rýchlejšie, ako som to robila ja, keď ešte som nemala tieto znalosti, nemala tieto vedomosti, nemala tieto skúsenosti. Takže zozdielam si obrazovku a môžeme ísť na to. Dúfam, že všetko pôjde tak, ako má ísť. Ešte to spravíme tak, aby ste to videli na celú obrazovku. Tak, dúfam, že je všetko v poriadku. Takže sociálne siete ako magnet na peniaze. Ešte si vás trošku takto posuniem, aby mi to tu nezavadzalo. Technické veci. Dobre. Takže budeme sa dnes venovať týmto 4 oblastiam. A to konkrétne, viac menej, o opísaní tých sociálnych sietí, aké sociálne siete poznáme a aké majú výhody. Potom, ako si nastaviť jednotlivé sociálne siete, aby naozaj to bolo také, aby sme priťahovali tých svojich ľudí alebo tých svojich potenciálnych zákazníkov. Ďalej pozrieme sa na prácu na sociálnych sieťach, akým spôsobom denne potrebujeme na tých sociálnych sieťach pracovať, aby sme priťahovali tých našich potenciálnych klientov, aby sme boli pre nich zaujímaví. A na záver vám poviem jeden tajný tip, ktorý som sa dozvedela ohľadne sociálnych sietí. Tak poďme na tie sociálne siete ako prvú vec. No, potrebujem si to posunúť. Sociálne siete, najzákladnejšie, ktoré poznáte, všetci sa pohybujeme na sociálnych sieťach, to je úplne jasné. Toto sú asi tie najzákladnejšie, najpoužívanejšie sociálne siete, ktoré poznáme, ktoré využívame. Je to Facebook, Instagram, TikTok, LinkedIn, YouTube, Pinterest, niekto možno používa aj Twitter a potom sú tu dve také komunikačné platformy, WhatsApp a Telegram, ktoré sú veľmi zaujímavé práve v tejto dobe. Tak poďme sa pozrieť na tie jednotlivé sociálne siete, o čom sú a na ktorých sieťach asi akým spôsobom sa pohybujeme. Facebook je jedna z najzákladnejších, najväčších a možno najrozšírenejších sociálnych sietí na svete. Je naozaj vhodná pre veľmi, veľmi širokú škálu používateľov všetkých vekových skupín. Sú tu ľudia od ja neviem, 15, 16 až po 100 rokov. A možno, že v tejto dobe, alebo viac menej v tejto dobe je už naozaj skôr pre tú vyššiu vekovú kategóriu, možno na 30, na 40 rokov viacej populárny, pretože pre tých mladých je populárnejší Instagram, alebo pre tých ešte nižšie vekovej kategórie dokonca TikTok. Ale Facebook je práve v tom, že je dobrý, že sa špecializuje na vytváranie komunity priateľov a komunity sledovateľov. Dajú sa tu vytvárať rôzne facebookové stránky, rôzne facebookové skupiny, uzavreté komunity, kde vieme komunikovať tak hlbšie tú našu problematiku. Takže trošičku viacej o tom Facebooku. Má obrovskú užívateľskú základňu, pretože vo svete je miliardy užívateľov celosvetovo tejto sociálnej siete. Preto má velikánsky potenciál aj pre podnikateľov a nielen pre začínajúcich podnikateľov, ale aj pre podnikateľov, ktorí si už chcú rozšíriť svoj brand, chcú sa dostať medzi viacej ľudí. Veľmi dobre sa tu dajú cieliť reklamy, čiže je dobre používať tie reklamy, ak teda niekto chce ísť aj tou cestou reklám, a nielen virálnym priťahovaním svojich zákazníkov, ale veľmi dobre sa tu cieľia tie reklamy podľa miesta bývania, alebo podľa miesta, kde sa tí ľudia pohybujú, alebo podľa záujmov, alebo podľa správania, čiže podľa rôznych faktorov, ktoré nám to tu umožňuje tá reklama. Čiže veľmi je tu efektívne oslovenie tej cieľovky. Zaujímavé sú facebookové stránky a facebookové skupiny, pretože môžu sa tu rozvíjať značky, brandy, môžeme ponúkať v tých facebookových skupinách alebo stránkach viacej služby alebo viacej produkty, ktoré vyrábame alebo ktoré predávame. A práve v tých skupinách sa potom môže rozvíjať taká hlbšia komunikácia, môžu sa tu získavať recenzie na jednotlivé produkty alebo služby a
priamo vieme interagovať s tými potenciálnymi klientmi, alebo už aj s klientami, ktorých v podstate máme a s ktorými dokážeme komunikovať a dokážeme im dávať viacej informácií a dostávať spätnú väzbu, čo by oni viacej potrebovali napríklad. A ďalej je tu veľmi dobrá komunikácia cez Messenger, čiže priamo cez správy. Treba si zapamätať, že sociálne siete nie sú určené na predaj. Predávame možno v skupinách alebo priamo v správach tým zákazníkom. A veľmi dobrá vec, ktorá je veľmi dobre virálna a každý ju vidí, sú živé vysielania. Takže živé vysielanie určite odporúčam používať všade na každých sociálnych sieťach, kde sa to dá, pretože tie sa najvirálnejšie rozširujú a najviac ľudí ich vidí a samozrejme majú najvyššie dosahy. A na Facebooku vieme urobiť máme biznis manažéra a vieme tam robiť aj analýzy výkonnosti našich reklám. To znamená, že nejdeme len z brucha, ale vidíme, že ktoré veci fungujú a ktoré veci nefungujú. Takže toto Facebook umožňuje a preto je to veľmi dobrá sociálna sieť práve pre podnikateľov. Nemusíš tu mať 100% krásne videá, 100% krásne fotky a aj napriek tomu budeš vedieť priťahovať ľudí. Pretože možno Instagram je práve trošku inak zameraný, je skôr na takú kvalitu tých fotiek, kvalitu tých videí a na Facebooku to nie je až také dôležité, aby to bolo neviem ako kvalitné, ale sa to rozširuje medzi širokú škálu ľudí práve tým, že sa to zdieľa, práve tým, že sa to komunikuje. A je tam veľmi veľa rôznych možností, akým spôsobom rásť virálnejšie. O tom sa už určite budeme rozprávať dneska trošku neskôr. A facebookové skupiny sa tu dajú vytvárať, mnoho facebookových skupín podľa tém, ktoré ľudia zaujímajú. Čiže ak máte viacej tém, ktorým sa venujete, tak viete vytvárať viacej takých cieľných, uzavretých skupín, kde to bude naozaj cieľné presne na toho zákazníka, presne na toho nášho avatara alebo na toho človeka, ktorého poznáme a ktorý práve rieši tieto veci, tieto problémy alebo má takéto záujmy, takže presne je na to cielený a oni tam potom medzi sebou dokážu aj komunikovať. To je úžasná vec, pretože sa tu veľmi dobre vytvárajú potom vzťahy. Nie je nič jednoduchšie, ako teraz cez Facebook sa dostať k ľuďom s podobnými záujmami a práve začať s nimi komunikovať. Čiže cez túto možnosť facebookových skupín, cez možnosť Messengera sa veľmi, veľmi krásne dá odkomunikovať naša služba alebo naše produkty alebo čokoľvek, čo sa chceme venovať a čo chceme predávať na tých sociálnych sieťach. Druhá sociálna sieť je Instagram. Je to vizuálna platforma, kde sa zdieľajú hlavne fotografie a hlavne videá. Populárnejšia je medzi mladšími generáciami a medzi tými ľuďmi, ktorí sú kreatívnejší, ktorí majú viacej tvoria. Čiže je to fakt veľmi dobrá platforma pre tvorcov a dajú sa tu vytvárať aj kanály pre nejaké skupiny sledovateľov. Je to taká novinka, funguje len pár týždňov, nebolo to doteraz, ale je to veľmi dobré, pretože zase viete cieleť, tak ako na Facebooku viete vytvárať nejaké skupiny, tak tu viete vytvárať kanály, kde viete cieliť na tých svojich sledovateľov a dávať im viacej informácií, ktoré sa nedávajú bežne normálne na plochu. Čiže je tam hlavne ten vizuálny obsah a široký dosah sledovateľov, práve sa to ukazuje aj ľuďom, ktorí vás nesledujú. Vieme tu mať takisto priamu interakciu pod príspevkami, čiže dokážeme lajkovať, dokážeme komentovať, dokážeme písať správy a tie kanály na budovanie vzťahov sú úplne úžasná vec. A veľmi zaujímavá vec, ktorá začala tu na Instagrame a potom sa vlastne presunula aj na Facebook, dokonca aj na TikTok, sú stories. Je to veľmi rýchly obsah, má veľmi dobré dosahy, je tam len 24 hodín, čiže veľmi dobre sa tam robia nejaké reklamy, nejaké rýchle informácie, veľmi rýchlo sa zvyšuje efektívnosť kampaní práve preto, že dokážeme tam veľmi rýchlo dať informáciu, ktorá tam je len 24 hodín a ona potom zmizne. Ale dokážeme to aj repostovať, dokážeme to aj obnoviť, vlastne vrátiť sa naspäť do histórie, niekoľkokrát použiť tú jednu storku, čiže je to veľmi zaujímavý formát a má obrovský dosah. Má dosah aj medzi tých ľudí, ktorých vás fyzicky nesledujú. Takže je to veľmi dobrá vec. Potom sa tam využívajú aj hashtagy. Tie hashtagy už v súčasnosti nie sú až tak veľmi zaujímavé, ale môžu zvýšiť dosahy. A čo je teraz veľmi zaujímavé, sú Reels a trendová hudba v Reels. Keď nájdete trendovú hudbu alebo budete to sledovať a budete využívať tú trendovú hudbu, môžete ju využívať v Reelskách, môžete ju využívať aj v príspevkoch, ktoré dávate, lebo Facebook vlastne Instagram má tú možnosť, aby ste si aj do príspevku dali hudbu.
a čo je veľmi zaujímavé, pretože ľudia majú dva vnemy, nie len vizuálny, ale aj počujú, čiže to je naozaj veľmi dobrá vec. A ďalšia vec je veľmi zaujímavá, že sa tu používajú karuzely. To sú súbory fotiek, alebo súbory fotiek, ktoré idú za sebou. V preklade je to kolotoč. To znamená, že napríklad 3, 4, 5, 6 nejakých fotiek, ktoré je dobre, keď sú s grafikou, ktoré sú dobré napríklad na také edukatívne účely. A sú zaujímavé aj kvôli tomu, že napríklad prvý deň sa ukáže klientom alebo ľuďom, ktorí vás sledujú, prvá fotka z toho karuzelu a druhý deň alebo druhýkrát, keď vlastne sa dostanete znova vlastne na tú plochu, tak sa ukáže druhá fotka, čo je veľmi, veľmi zaujímavá vec, čiže takýmto spôsobom viete naviackrát pritiahnuť toho istého človeka alebo viacej ľudí, aby si pozreli ten karuzel a aby dlhšie počkali alebo dlhšie vydržali na tej sociálnej sieti, pretože to práve bude dávať dosahy, pretože čím dlhšie budú sledovať vaše príspevky tí ľudia, tak tým budete mať väčšie dosahy. Takže to je fantastická vec a veľmi dobrá vec je mať obsahovú stratégiu aj na sociálnych sieťach a hlavne na Instagrame, pretože sa to páči algoritmu a potom vás algoritmus viacej ukazuje. Takže to bol Instagram. Čo sa týka TikToku, TikTok je sa tam používa, alebo hlavne ho využívajú mladí ľudia, hlavne tá mladšia generácia, ale je veľmi zaujímavý a veľmi výhodný pre podnikateľov a pre značky, pretože ho môžu využívať na marketing, na propagáciu, lebo tam sa využívajú krátke videá a majú obrovský dosah, majú obrovskú rastúcu používateľskú základňu. Takže je velikánsky potenciál a môže sa tu veľmi veľké množstvo zákazníkov získať, samozrejme s prepojením potom na Instagram, čiže z toho TikToku potom prepájame ľudí na Instagram, kde už majú viacej informácií, kde už vieme s nimi inak komunikovať. TikTok má veľmi rýchly obsah, je to veľmi virálny obsah a samozrejme, že ľudia tam dostávajú sledovanie alebo odmenu za to, že sú kreatívni a autentickí. Takže to si môžete všimnúť. Môj pohľad na TikTok je taký, že je tam veľmi veľa anonymity, čiže je tam aj veľmi veľa hejtu, kvôli tomu, že tí ľudia sú tam anonymní, ale pokiaľ máte stratégiu, pokiaľ máte konkrétnu predstavu a konkrétny obsah, konkrétnu stratégiu obsahovú, tak je to veľmi dobrá vec na to, aby ste sa posunuli ďalej, aby ste mali väčšie dosahy, aby ste potom tých zákazníkov potiahli buď na Facebook alebo na Instagram. A videá sa vám zobrazujú podľa toho, aké preferujete témy. Takže hneď na začiatku, keď ste na TikToku a pozriete si nejaké videá, pri niektorých videách ste dlhšie, tak vám to potom ten TikTok viacej zobrazuje a bude vám zobrazovať práve také videá, ktoré vás zaujímajú a ktoré vy sledujete. A to bez ohľadu na to, či sledujete tých ľudí, alebo či vás oni sledujú, alebo nie. To je tiež veľmi zaujímavý fakt. Potom máme ďalšiu veľmi zaujímavú platformu a to je LinkedIn, ktorá je ale zameraná hlavne na profesionálnych používateľov, na budovanie takých pracovných kontaktov, na kariérny rast, pretože je to profesionálna sieť, kde sa nájdú firmy, kde sa nájdú podnikatelia, záujemcovia o prácu a záujemcovia o podnikanie. Veľmi dobre sa tu buduje brand, buduje sa tu povesť odborníka v tom danom odvetví, keď sa v tom odvetví vlastne tomu venujete, keď zdieľate rôzne články, blogy, videá, budujete si tú vlastnú autoritu, tak pritiahnete tých potenciálnych klientov, ktoré práve táto téma zaujíma. Veľmi dobrá je tu B2B komunikácia, čiže business to business, čiže to je na iných platformách, to nie je také viditeľné, ale práve tu je to business to business alebo business for business. Sú tu veľmi zaujímavé diskusné skupiny a je to silný nástroj pre podnikateľov, ktorí si budujú svoju firemnú značku a chcú rásť. Jedna vec je, že nájdete tu veľa manažérov, ale hlavne veľa zamestnancov, ktorí, keď my ideme podnikať, tak možno tí zamestnanci nemajú až také podnikateľské videnie, ale pokiaľ hľadáte zamestnancov alebo nejakých ľudí, ktorí budú pre vás nejaké veci robiť, tak tu ich nájdete. Potom je tam YouTube. YouTube je asi platforma, ktorú pozná každý, sú to videá, môžeme videá nahrávať, môžeme si tie videá prezerať a je veľmi zaujímavá na monetizáciu, pretože čím viacej sú naše videá videní, tak vlastne YouTube potom ponúka aj monetizáciu tých videní, takže naozaj ľudia, ktorí zaujmú niečím, tak veľmi rýchlo dokážu zmonetizovať ten obsah, ktorý tam majú.
Je to veľmi populárne, stále je to veľmi populárne, veľmi dobre sa tam propaguje biznis, dávajú sa tam rôzne návody, ako niečo urobiť, hej, čiže keď niečo hľadáme, tak väčšinou ideme na YouTube a nájdeme tam proste návody na všetko a to je veľmi dobre, pretože sú tam miliardy užívateľov celosvetovo a veľmi dobre sa tam dajú rôzne videá, rôzne videonávody, služby, reklamy, blogy, vlogy, proste všetko sa tam dá využívať na tom YouTube a je to veľmi, veľmi zaujímavá platforma. A hlavne sa mnohokrát využíva ako vzdelávacia platforma. Čiže vieme tam dávať veľmi veľa vzdelávacích videí a vieme dať odbery. Čiže keď požiadať ľudia, aby mali odbery, vieme využívať tie linky na YouTube a pridávať ich kdekoľvek do iných sociálnych sietí, aby ľudia preklikli presne vlastne na tú našu značku, presne aby nás sledovali. Veľmi dobre sa tu dá spraviť spolupráce s influencermi, rôzne živé vysielania aj pre len určitú komunitu, čiže nemusia to byť videá alebo živé vysielania pre všetkých verejné, ale viete si tu urobiť vysielania pre určitú komunitu a pre určitý napríklad smer toho podnikania alebo pre určitý záujem. Je to veľmi, veľmi dobrá vec. Vieme si tie videá uložiť, vieme ich zdieľať. A mne sa YouTube veľmi páči a dokonca sa tam dajú robiť aj krátke videá, také short, tak ako sú Reelsy na Facebooku alebo na Instagrame, tak už aj YouTube to umožňuje. Čiže tam takisto sa dá taká rýchle video urobiť, ale myslím si, že ten YouTube je skôr používaný na také dlhšie videá, na také dlhšie návody, čiže keď chceme viacej tým ľuďom ukázať, viacej tým ľuďom povedať, tak určite odporúčam YouTube, pretože to je presne platforma na to určená. Super, takže to sú tie najviac používané. Potom ešte niektorí majú radi napríklad Pinterest, to je platforma, kde sa zdieľajú obrázky, návody alebo rôzne nápady, ktoré sú uložené na nejakých nástenkách. My si vieme vytvárať rôzne nástenky, vieme využívať tie rôzne nápady a rôzne obrázky, ktoré tam sú, takže aj to môže byť zaujímavé pre niekoho. Potom Twitter, to je skôr textová platforma alebo textová sociálna sieť, kde vlastne sa posielajú také krátke správičky, ktoré majú obmedzený počet znakov, čiže na takú komunikáciu je to veľmi dobré. No a WhatsApp a Telegram sú teraz také veľmi, veľmi dobré a veľmi zaujímavé komunikačné platformy, pretože sa tam dajú viesť konverzácie s ľuďmi. Telegram napríklad využívatelia môžu tam aj písať, môžu telefonovať, môžu videočetovať alebo zdieľať rôzny obsah. A prečo je WhatsApp veľmi zaujímavá komunikačná platforma? Pretože všetky konverzácie a všetky hovory medzi používateľmi sú tam chránené tzv. End-to-end šifrovaním. To znamená, že ani prevádzkovateľia služieb nemajú prístup k tomu obsahu, čiže ten obsah je naozaj len medzi tými dvoma ľuďmi, ktorí si komunikujú. Preto je to oveľa, oveľa bezpečnejšie ako Messenger alebo čokoľvek iné, keď teda človek nevyužíva práve e-mailovú komunikáciu. Čiže keď komunikácia na nejaké veci, ktoré sú podľa mňa také, aby sa k tomu nikto nedostal, k tomu obsahu, tak odporúčam WhatsApp alebo e-mail. A to sú dve platformy, ktoré sú veľmi dôležité na komunikáciu. Takže už vieme, aké sociálne siete môžeme využívať v našom podnikaní. A poďme sa pozrieť ešte aj na to, ako si tie hlavné sociálne siete nastaviť. Pretože aj to je veľmi dôležité. Ja vidím mnohokrát, keď sa pozerám na sociálne siete ľudí, že to majú halabala, že zdieľajú všetko možné, že tam nemajú vyplnené niektoré veci, ale keď chceme podnikať, tak je to veľmi potrebné, pretože tá sociálna sieť je vtedy naša kancelária, je to naša teraz sa rýchlo neviem vyjadriť, ale je to naša vizitka. Čiže kedy sa dávali takto vizitky do ruky, tie papierové vizitky, teraz sa k tomu vraciame, ale keď niekto príde na našu sociálnu sieť, tak to je presne naša vizitka. A my chceme ukázať to naše podnikanie v dobrom svetle a v tom naozaj, v tej pravde, v ktorej vlastne fungujeme a to, čo ponúkame. Tak preto je veľmi dobré, aby nás tí ľudia na tých sociálnych sieťach poznali. Čiže prvá vec je profilová fotka. Potrebujete si nastaviť profilovú fotku, kde je vás vidieť, kde vám vidno do tváre, kde ste pekní, kde máte pekné oblečenie, kde nie je nejaké rušivé pozadie. Určite nie tmavé okuliare, určite nie čapica na hlave, pretože je to podnikanie, je to biznis a my sa ideme pustiť do nejakého biznisu a potrebujeme, aby tí ľudia v nás vlastne, aby sme vzbudovali dôveru tým ľuďom. Čiže profilová fotka ako na Facebooku, tak na Instagrame je potrebné, aby bola profesionálna, aby dobre vyzerala.
A to už viete spraviť aj s bežným fotoaparátom. Nemusíte za to kvôli tomu ísť fotografovi, aby ste si to urobili, ale normálne bežne s fotoaparátom, ktorý máme so smartfónom, sa už dajú robiť veľmi, veľmi kvalitné fotky. Čo ja odporúčam, mať na všetkých sociálnych sieťach rovnakú fotku, pretože vás tí ľudia okamžite spoznajú. Hej, keď vás budú poznať na jednej, na druhej, na tretej sociálnej sieti a budete mať tú fotku napríklad výraznú, jak ja mám to pozadie také rúžové alebo rúžovo-fialové, tak to tak hneď blikne do očí. To znamená, že na všetkých sociálnych sieťach si všimnú, aha, tak toto je ten človek, ktorého sledujem aj tam alebo tam. Hej, takže to je profilová fotka, takto si ju, týmto spôsobom si ju upravte. Potom na Facebooku ešte máme aj cover foto. Takže na tej cover fotke je dobré už potom si dať niečo, čo sa týka toho vášho podnikania alebo komunity, alebo možno nejaký výrok, v ktorom sa cítite dobre, ktorý vás vystihuje, alebo keď už chcete, tak už tam môžete dať samozrejme aj fotku svojej rodiny alebo niečoho takého, ale neodporúča sa to dávať do profilovej fotky. V profilovej fotke potrebujeme byť sami. A mnoho ľudí v tej profilovej fotke má nejaké zvieratko alebo kvetinky alebo vianočný stromček alebo neviem niečo také a to nie je dobre, pretože to už nevzbudzuje dôveryhodnosť. Hej, ja keď niekto osloví alebo požiada o priateľstvo, tak prvé, čo je, tak idem na jeho profil a pozriem si, ako vyzerá jeho profil a to už mi veľa na tom napovie, že či ten človek proste robí cez sociálne siete, zarába cez sociálne siete alebo nie. Hej? Takže ten prvý obrázok je moja facebooková stránka alebo môj facebookový profil a čo tam potrebujete si napísať je bio, ten popis, ten životopis. Na Facebooku sa tomu hovorí životopis. Ja tam mám napísané, že pomáham Slovákom a Čechom vo svete zarábať cez svoj mobil, žiť kvalitnejší život, mať čas, aj peniaze. Cesta je cieľ, to je moje motto. A potrebujú tam tí ľudia vidieť, čo robíte a ako viete pomôcť ostatným ľuďom a v čom im viete pomôcť. Aby hneď na prvýkrát videli, že akú kvalitu im budete odovzdávať. Na Instagrame to mám trošku inak spravené, ale zase tam mám napísané, že vediem ľudí k online podnikaniu, k 6-cifernému príjmu ročne, využívam svoj počítač k zarábaniu peňazí a v akých oblastiach. Takže je to dôležité, pretože ten človek potrebuje vedieť, s kým má tú česť. Takže toto je vec, ktorú si určite nastavte. A keď je možnosť, napríklad na Instagrame nemáte možnosť dať viacej preklikov alebo odkazov, len jeden, preto si vytvorte takýto odkazový prelink, ktorý je buď biosite alebo Linktree. To sú dve možnosti, ktoré ja poznám a tam si viete vlastne, keď to rozkliknete, tak si tam potom viete nastaviť viacej možností na odkazy, aby sa tí ľudia dostali niekde na nejakú vašu inú platformu, na YouTube, alebo aby ste im tam dali nejaký dotazník, alebo aby ste ich poslali na váš web, alebo na vašu konverzku, alebo proste na váš funnel, alebo niečo čokoľvek. Tak to viete spraviť tým, že si spravíte taký je to Linktree, volá sa to Linktree, alebo biosite, kde je možnosť mať viacej tých odkazov. A toto povoluje aj Facebook, toto povoluje aj Instagram. Takže takto si to viete nastaviť. A čo ešte odporúčam, nastavte si do kontaktov minimálne mail. Nemusíte tam dávať telefónne číslo, ale je možnosť dať aj mail, aj telefónne číslo, prípadne odkazy na iné sociálne siete. Napríklad na Facebooku ja mám odkazy na všetky sociálne siete, ktoré používam, kde mám profil, aby si tí ľudia mohli prekliknúť, pretože na každom profile je trošičku iný obsah. Trošičku inak sa tomu venujem a aby si tí ľudia, pokiaľ majú záujem pozrieť práve tú sociálnu sieť, ako to tam vyzerá u mňa, alebo čomu sa tam venujem, aby si mohli priamo cez to preklik urobiť a aby sa tam mohli dostať. Takže to si určite dajte, pretože to vzbudzuje tú dôveryhodnosť nás ako podnikateľov. Opakujem sa, Facebook, Instagram, celá naša sociálna sieť je náš dom, je to naša vizitka, je to náš obchod a preto má vyzerať dobre a preto sa tam my potrebujeme cítiť dobre a preto chceme, aby sa tí ľudia, ktorí tam prídu na návštevu, aby sa tam cítili dobre. Hej, takisto ako domov k nám, keď niekto príde, tak máme upratané, aby sa tam cítil dobre. Takže ďalšia vec je, keď chceš začať robiť na sociálnych sieťach, uprať si tie sociálne siete. Je to veľmi dôležité, pretože vidím, že veľakrát tam ľudia robia rôzne zdieľačky, rôzne predaje tam robia, alebo rôzne súťaže tam pchajú, hej, alebo pletú sa do politiky, a do nejakých tých cirkevných vecí a podobne, ako rozvíjajú tam také témy, ktoré sú veľmi chúlostivé alebo také tragické,
Nie je dobre tieto veci, pokiaľ to nie je náš profil, ktorý ideme využívať naozaj len pre svojich priateľov, ale chceme ho využívať na podnikanie. Nie je dobre, aby takéto veci sa tam nachádzali. Potrebujeme si to upratať, dať to preč, aby sme naozaj pôsobili v pozitívnom smere na našich sociálnych sieťach. A hlavne, aby tam bola pravda, aby tam neboli nejaké klamstvá o nás, aby tam neboli nejaké prehnané výroky o nás alebo niečo, čo nás zase neuvádza až do takého dobrého svetla. Viete, pravda je vždy dobrá. A je dobré komunikovať s tými ľuďmi v pravde a byť autentický a ukázať sa naozaj taký, aký sme a nehrať sa na niekoho iného na tých sociálnych sieťach, pretože keď nás ten človek potom stretne niekde na ulici, tak nám neuverí, že sme to my. A že naozaj to, čo tam dávame, je pravdou. Čiže upracte si tie sociálne siete. Určite o týchto veciach sa budeme baviť potom v konzultácii, ktorú si môžete takisto kúpiť u mňa v hodinovej konzultácii, kde vieme nastaviť stratégiu, kde vieme nastaviť tie sociálne siete tak, aby vám fungovali na to, aby ste mali naozaj veľmi zaujímavé online podnikanie práve cez tie sociálne siete. Takže pokiaľ o to budete mať záujem, tak nech sa páči, tam je možnosť potom konzultácie so mnou v tejto oblasti. Čo sa týka priateľov na Facebooku, tak odporúčam v tých nastaveniach určité nastavenia urobiť, čiže zavrieť svojich priateľov alebo neukazovať svojich priateľov všetkým, pretože keď sú mnohí ľudia, ktorí zneužívajú tieto veci a keď vidia vašich priateľov, tak vám môžu písať a tak im môžu písať a môžu začať komunikovať s nimi nie celkom vhodným spôsobom, ktorý by sa vám páčil, čiže uzavrete si tých svojich priateľov tak, aby ste ich videli iba vy. To sa dá v tých nastaveniach urobiť, že vidím ich iba ja. A takisto si ešte nastavte veci, že kto môže vás označovať, alebo či vás môžu ľudia označovať v príspevkoch. Prípadne si tam dajte kontrolu označovania príspevkov, pretože niektoré veci nechcete na tých sociálnych sieťach mať. Hej, keď idete na nejakú oslavu a niekto zdieľa nejaké fotky a možno vy by ste nechceli, aby tí ľudia tam fotky videli, lebo to je vaša podnikateľská platforma a on vás tam označí, tak sa vám to hneď neukáže na tej sieti, ale vy to môžete skryť alebo to môžete povoliť, keď to chcete. Pardon. Takže toto si určite v tých nastaveniach Facebooku nastavte, pretože vám to veľmi pomôže v tom, aby ste nemuseli každú chvíľu čistiť tie sociálne siete. No a čo sa týka priateľov, aj tých si upracte. Upracte si priateľov, pretože ak tam máte veľa priateľov, a to je na Facebooku, aj na Instagrame, ak tam máte veľa priateľov alebo sledovateľov, ktorí vôbec žiadne interakcie s vami nemajú, ktorými ste sa dlho nerozprávali, ktorí vám vôbec nič nikdy nelajkli, alebo tak len ich tam máte ako mŕtve duše, tak ich dajte odtiaľ preč. Ak s nimi nechcete komunikovať, nechcete rozvíjať ten biznis s nimi alebo komunikáciu s nimi, dajte ich odtiaľ preč, pretože vám znižujú dosahy. My potrebujeme, aby tí ľudia, ktorých tam máme, aby aj interagovali s našimi príspevkami. Takže aby vlastne sme boli ďalej viacej viditeľní, aby nás ten algoritmus Facebooku a Instagramu ukazoval ďalej a viacerým ľuďom. A keď tam máme mŕtve duše, tak to vlastne znižuje tie dosahy. Dobre, takže upratať si tieto veci, ale pridať si aj ďalších priateľov, pridať si ďalších sledovateľov, začať sledovať ďalších ľudí, pohľadať si priateľov, s ktorými chceme proste byť v tom styku, či už sú to nejakí naši priatelia, naši spolužiaci z základnej, strednej, vysokej školy, možno naši susedia, nejakí naši priatelia, nejakí naši rodinní príslušníci, nejaká komunita, nejakí kolegovia, tak si ich nájdete na tých sociálnych sieťach. Ak chcete im ukázať to, čo robíte, ak chcete s nimi interagovať, tak si ich pridajte. Požiadajte ich o priateľstvo. Pravidelne sa chváľte na svojich sociálnych sieťach svojimi výsledkami, ukážte referencie, ktoré máte, zdieľajte svoje úspechy, aj úspechy svojej komunity. To je veľmi, veľmi dôležité, pretože zase to rozšíri vašu možnosť interagovať s ďalšími ľuďmi. A pozývajte do svojich skupín a na svoje stránky ľudí, ale to sa bude týkať už potom tých konkrétnych príspevkov, ktoré budeme robiť na tých sociálnych sieťach. Takže toto je takéto základné nastavenie. Určite sa na to pozrite, určite si to upracte, pretože to veľmi veľa urobí. To ako keby k vám prišiel niekto na návštevu a mali by ste bordel, neporiadok doma, že by sa tam dobre necítil, tak aj toto je to isté. Potrebujeme sa dobre cítiť a mať dôveru voči tomu človeku, alebo oni potrebujú mať dôveru voči nám, keď budú vidieť naše sociálne siete. Takže to sú nastavenia, tie základné. A môžeme sa pozrieť na tú dennú prácu na tých sociálnych sieťach. Čo je dôležité na začiatku vedieť a určiť si,
o ktorých oblastiach budem komunikovať cez tie sociálne siete. A to je jedno cez ktorú sociálnu sieť. A mali by to byť 3 také najväčšie oblasti. A to moje podnikanie, pretože áno, tu hovoríme o podnikaní, chcem online podnikať na sociálnych sieťach, tak potrebujem komunikovať o tom mojom podnikaní. Potrebujem komunikovať o mojich záľubách, pretože zase dostanem do svojho okolia ľudí, ktorí majú podobné záujmy, ktorí majú podobné záľuby a budú sa priťahovať. To znamená, že im bude niečo hovoriť môj obsah. Môžem komunikovať aj o tom obsahu a tvoriť aj o tom obsahu, pretože zase to rozšíri počet mojich sledovateľov a priateľov a aj známych. A o mojom živote. To je tretia oblasť, môj život. Samozrejme, mnoho ľudí nechce zdieľať veľa informácií o svojom živote. Ja nehovorím, že treba zdieľať všetko, ale ukázať tým ľuďom, ako žijem. Ukázať trošku možno to pozadie toho môjho podnikania, to pozadie tých mojich záľub. Nemusím zdieľať svoje deti a proste, kde sa všade nachádzam a čo jem a podobné záležitosti, ale niečo z toho môjho života, aby tí ľudia ma poznali. Aby vedeli napríklad, že keď mám psíka, že mám psíka, ako sa ten psík volá, že mám záhradu alebo že mám nejaký dom, tak aby vedeli, že áno, že mám nejakú záhradu, že sa o ňu starám a tak ďalej. Čiže nemusí to byť konkrétne také nejaké intimné veci z vlastného života, ale niečo o tom mojom živote, aby nejakým spôsobom som sa priblížila k tým ľuďom, aby nejakým spôsobom ma oni poznali a aby mi dôverovali. Stále je to o tej vytváraní tej dôvery. Čiže v týchto 3 oblastiach. Ďalej, čo je veľmi dôležité, potrebujem poznať svoju cieľovú skupinu, môjho ideálneho klienta. Tomu sa budeme venovať v kurze, ktorý je 5-dňový kurz, kde pôjdeme konkrétne na to, ako si vytvoriť toho avatára. Konkrétne veci si k tomu vysvetlíme. Ak vás to zaujíma, pokojne sa pridajte do toho 5-dňového kurzu, pretože tam pôjdeme do hĺbky, tam pôjdeme úplne do detailov. Tuto vám to poviem naozaj len tak povrchne, alebo len tak z vrchu, aby ste vedeli, čo je veľmi dôležité na tých sociálnych sieťach. Čiže poznať môjho ideálneho klienta, poznať, ako sa ten môj ideálny klient správa, čo potrebuje, čo cíti, čo neznáša, o čom chce hovoriť, čo potrebuje vyriešiť, aký problém. Pretože vtedy viem zacieliť na to, aby som ho získala, aby som mu potom vedela predať moje produkty a moje služby. Ďalej potrebujem vedieť, čo predávam, čo ponúkam a ako to pomôže tomu môjmu klientovi, pretože toto je taký balíček, ktorý keď budem rozpletať postupne, tak budem získavať nových a nových klientov práve cez tie sociálne siete. Čiže tieto veci sú veľmi dôležité, aby sme si na začiatku ešte predtým, ako pôjdeme pracovať na sociálnych sieťach, povedali, ozrejmili, dali na papier a spravili si stratégiu. A čo potrebujeme na tých sociálnych sieťach denne robiť? Aby sme priťahovali klientov, aby sme boli pre nich zaujímaví, aby práve nás sledovali, aby práve od nás nakupovali. Potrebujeme tam robiť každý deň príspevky. Príspevky na sociálnych sieťach sú to tie karuzely, reelsy, čiže krátke videá, ktoré sú s hudbou, ktoré sú buď nahovorené, alebo nemusia byť nahovorené, ale je tam nejaký popis na tom videu, nejaká motivácia, alebo nejaký návod, alebo niečo, čo tomu človeku pomôže. A veľmi, veľmi, veľmi zaujímavé sú živé videá, živé vysielania. Ak nemáte odvahu ich robiť, vyskúšajte to, pretože podľa mňa živé videá sú najlepšia vec, ja ich mám najradšej, pretože vtedy ste autentickí, vtedy hovoríte zo srdca, vtedy hovoríte to, čo práve vtedy vás napadne, to, čo práve vtedy, v akej ste energii a napríklad živé videá na Facebooku sa ukážu každému jednému vášmu priateľovi, čiže každý jeden človek vidí, že ste naživo a môže sa pridať na to živé videá. Každý deň potrebujeme spraviť. No, možno nepotrebujeme každý deň robiť príspevky na sociálne siete, ale robiť ich pravidelne, aspoň každý druhý deň alebo 3-krát do týždňa. Robiť príspevky, aj keď nie každý jeden deň, ale proste potrebuje tam byť konzistentnosť a pravidelnosť, pretože bez toho ten algoritmus sa nenaučí nás posielať ďalej. Druhá vec, ktorá je veľmi dôležitá, sú príbehy, stories. A tie príbehy sa dajú dnes už robiť aj na Facebooku, aj na Instagrame, aj na TikToku. A tie storička sú najviac sledované. Ľudia takto prechádzajú storky jednu za druhou. A to sú krátke storičky, ktoré sú tam 24 hodín a viete tam odkomunikovať veľmi veľa ľudí. Aj srandu, aj reklamu, aj produkty, aj služby, aj možno nastavenie svojho dňa, aj možno svoju energiu, alebo aj niečo z toho svojej rodiny, alebo z toho svojho života. Je to takto rýchlo, to ide.
a je to veľmi zaujímavé, ľudia ich majú veľmi radi a práve oveľa viacej je videní stories ako napríklad živých videí, alebo ako reelsov, alebo ako príspevkov, takže robte ich a denne potrebujete 3, 5, 7 storiek mať. A nemalo by sa stať, aby ste tam nemali ani jednu, pretože je tam 24 hodín, takže v priebehu dňa postupne pridávajte tie príbehy, tie storička, aby tam stále niečo bolo, aby stále niečo tí ľudia videli o vás na tých sociálnych sieťach. Ďalšia dôležitá vec, aby sme rozšírili svojich zákazníkov, aby sme sa dostali ďalej, aby sa vlastne dostali ďalej naše príspevky, je komentovanie, interakcia a odpovede na všetky komentáre. To znamená, že keď ľudia komentujú pod vašimi príspevkami, odpovedajte im na komentáre. Vy komentujte a lajkujte príspevky iných ľudí, keď chcete, aby vás sledovali, keď chcete, aby si vás všimli. Napíšte im do správy, čo sa im páči, čo sa vám páčilo na jeho príspevku. Komentujte to tam v skupinách, komentujte tie príspevky, ktoré tam sú a tým pádom si vás ľudia všimnú a začnú vás sledovať, začnú vás žiadať o priateľstvo, ak budete pre nich zaujímaví. Ak vás niekto začne sledovať alebo si vás dá do priateľov, tak mu poďakujte. Každému jednému človeku poďakujte za sledovanie. Každému jednému človeku poďakujte za priateľstvo. Začnete tým komunikáciu a je možné, že v budúcnosti bude tá komunikácia väčšia a že tých ľudí zaujmete. Zapojte sa do skupín podľa svojich záujmov, preto komunikujte aj tie vlastné záujmy v na tej vašej sociálnej sieti a buďte aktívni v tých skupinách. Presne ako som hovorila, ľudia si vás potom všimnú, zistia, že ste reálny človek, že ste nejaký fejkový profil, zistia, že máte podobné záujmy ako vy, ako oni a začnú vás viacej sledovať. Pridávajte si tých ľudí do priateľov a začínajte sledovať ďalších ľudí na sociálnych sieťach a napríklad na Instagrame. Čo je veľmi dôležité, sledujte úspešných ľudí a modelujte to, čo oni robia. Všetko sa dá odkopírovať, všetko už bolo vymyslené. Každý úspešný človek má nejakú stratégiu, sledujte tú stratégiu, preto sú úspešní, pretože majú nejakú stratégiu, pretože niečo robia. Aj oni možno sledovali nejakých úspešnejších ľudí. A modelujte, tvarujte tie veci podobne, ako to robia oni. Pozrite si, ako robia Reelska, aké robia príspevky. Stiahnite si ich, správte niečo podobné aj vy a uvidíte, že to bude mať úspech. A ďalej v svojich vlastných skupinách vytvárajte hodnotný obsah pravidelne. Možno, že niekde stačí raz týždenne, možno niekde je to dobre každý deň. Vy viete sami, že ako tie vaše skupiny fungujú a ako by ste chceli, aby fungovali, koľko je tam ľudí, aké majú záujmy, čo vlastne potrebujú odkomunikovať, či to potrebuje byť denná komunikácia, alebo stačí raz za čas, ale stále tam potrebuje tá pravidelnosť. Ďalšia dôležitá vec, predávaj len v súkromných správach alebo maximálne v tých uzavretých skupinách, nie verejne, pretože sociálne siete to nemajú radi, keď sa robí predaj na verejne. Preto sa to komunikuje inak a komunikuje sa už konkrétne predaje, konkrétne ceny, konkrétne záležitosti sa už robia v súkromných správach, v telefonátoch, v messengeroch, vo WhatsAppoch a tak ďalej, ale určite nie. Natvrdo sa to nepredáva na sociálnych sieťach. Na to sa naučme. A hlavne nech to nie je nuda, nech je to kreatívne, nech sa ľudia aj zabávajú. Čiže sem tam samozrejme hoďte aj niečo, čo ich zabaví, pretože uvidíte, že kadejaké také blbosti zábavné majú oveľa väčšie dosahy. A mne sa tiež už stalo, že normálny príspevok mal možno 100 alebo 1000 videní, ale somarinka, ktorú som tam zo srandy dala, má 500 000 videní, ale z toho vzniknú ďalší a ďalší sledovatelia, čiže ja už ich potom viem ďalej odkomunikovať. Čiže áno, urobte si aj zo seba srandu a zabavte tých ľudí, pretože ľudia sa chodia na tie sociálne siete zabávať. Nechcú tam počuť mudrlantov, nechcú tam nakupovať, chcú sa zabaviť, ale keď ich niečo zaujme, tak idú aj za tým, aby si to kúpili. Takže to je taká dôležitá vec. A posledná vec, ktorú vám dneska chcem povedať, je tajný tip na sociálne siete. Čo to je? Sú to zakázané slova. Dajte pozor na tieto slova. Nepoužívajte tieto slova, pretože veľmi znižujú dosahy. Facebooku, Instagramu sa to nepáči, blokuje tie príspevky, neposúva ich ďalej. Čiže uvidíte, že tam máte možno 1 alebo 2 lajky a vôbec to nie je viditeľné. Čiže nepoužívajte také slova, že ty, vy, pretože to je ako keby také nejaké útočenie, ako to môžem povedať, alebo je to skôr také predajné, hej. Slovo peniaze alebo konkrétnu menu
nepoužívajte. V platenej reklame je to v poriadku, tam sa to môže používať, ale na normálnych príspevkoch tieto slova nepoužívajte, pretože naozaj ten algoritmus to nemá rád, ten algoritmus vie, že toto slovo v akomkoľvek jazyku ho pozná a blokuje tieto príspevky. Potom, čo je ešte vec, ktorú vlastne nemajú radi tie algoritmy, sú slová, že lajkuj mi to, zdieľaj mi to, komentuj tento príspevok. Áno, chceme to robiť, ale nájdite iný ekvivalent tých slov. Povedzte to inak. Povedzte to, daj mi srdiečko, ak s tým súhlasíš, hej? Alebo napíš áno, keď máš záujem, hej? Vedieť viac informácií alebo také niečo. A nenapíš tam, že komentuj to slovom áno, hej? Takže tieto veci sú fakt veľmi dôležité, pretože chceme, aby tie naše dosahy boli väčšie a algoritmy to nemajú celkom radi, takže nepoužívajme ich, hľadajme, proste tvorme nejaké iné slova. A ešte jedna vec, ktorú nemá rád algoritmus, je to, keď do popisu príspevku dáte nejaký link, nejaký preklik a tým pádom vlastne pošlete toho človeka niekde inde miesto Facebooku, mimo Facebooku alebo mimo Instagramu, napríklad preklik na YouTube. Hej? Čiže keď chcete tam dať nejaký takýto príspevok, kde je nejaký preklik, kde by tí ľudia mali vojsť, tak to napíšte do komentára. Napíšte, že link sa nachádza v komentári a tí ľudia si to v tom komentári nájdu a tí ľudia to z toho komentára sa tam prekliknú. To už tomu algoritmu nevadí. Vadí mu to, keď priamo z toho príspevku ten človek preklikne niekde inde a odíde z Facebooku. Prečo? Pretože Facebook a Instagram chcú, aby ľudia čo najdlhšie zostávali na tých sociálnych sieťach. A my im to umožníme tým, že im dáme viacej možností, keď to dáme do komentára, to znamená, že dlhšie budú vlastne na našom príspevku a tým pádom to bude mať aj väčší dosah. Hej? Páčilo sa vám to, tieto tahné tipy? Myslím, že sú veľmi zaujímavé a je dobre sa toho držať. Určite áno. Takže na dneska sme si toho povedali také tie základné veci o tých sociálnych sieťach. Verím tomu, že vám to dalo určitú hodnotu. Verím tomu, že si sadnete k svojej sociálnej sieti a pohľadáte tie veci, ktoré tam nemáte, upravíte si ich, upracete si tie sociálne siete a začnete pravidelne robiť obsah, pretože tá pravidelnosť je naozaj veľmi potrebná kvôli tomu algoritmu. Ten algoritmus sa učí a on sa naučí, že pravidelne dávate príspevky a uvidí, že aha, tak tento človek aj dneska dal, aj včera dal, aj zajtra, aj pozajtra, aj tak ďalej, aj tak ďalej. A ja ho tým pádom budem ukazovať väčšiemu množstvu ľudí. A budete mať tým pádom väčšie dosahy a väčšiu možnosť nájsť potenciálnych klientov. Pridajte sa do Facebookovej skupiny, ktorú som vytvorila práve pre začínajúcich podnikateľov a práve preto, aby sme tieto veci tam mohli robiť hlbšie, aby sme si o tom mohli rozprávať, aby sme tam robili rôzne návody, videá, dávali si tam rôzne tipy, aj možno nejaké konkrétne návody a tá skupina sa volá Chcem viac, cesta online podnikateľa, nájdete ju na Facebooku a takisto na facebookovej stránke Žijeme si áno život, je to stránka určená práve pre začínajúcich podnikateľov, hlavne pre tých, ktorí chcú začať online podnikať, ktorí chcú zarábať online, ktorí chcú žiť taký plážový život a chcú si to zautomatizovať. Čiže v týchto veciach na týchto platformách budem oveľa viacej dávať tých príspevkov, budeme tam spolu komunikovať a budeme sa učiť nové veci. Ak chcete pokračovať a posunúť sa o ďalších 10 levelov vyššie a chcete, aby vás ten online svet uživil tak, aby ste mali dostatok času, aby ste mali aj peniaze, aj čas, aj na seba, aj na rodinu, tak sa prihláste do 5-dňového kurzu, ktorý sa volá Miliónové tajomstvo, ako si urýchliť cestu na ostrov hojnosti. Pretože ten ostrov hojnosti, to je presne tá druhá strana, ten druhý breh, kde chceme byť, kde budeme mať automatizovaný príjem, kde niečo, keď po tej ceste urobíme, tak nám budú peniaze plynúť a budeme žiť taký život, aký sme si my sami predstavovali. Takže ak máte záujem sa dozvedieť hlbšie práve aj o tých veciach, ktorých sme tu dneska hovorili, o tom, aký je ten kvadrant hojnosti, o tom, ako si nastaviť toho avatara, o tom, ako si konkrétne pracovať na tých sociálnych sieťach, dostanete veľmi veľa návodov a tipov,
tak sa prihláste do tohto 5-dňového kurzu a ja sa veľmi budem tešiť na našu spoluprácu. Ak nie, je to všetko v poriadku, môže to tak byť. Ak vám toto stačilo na to, aby ste rozbehli svoje vlastné podnikanie, budem veľmi šťastná, ak mi dáte spätné väzby, ak mi napíšete mail alebo napíšete mi na Facebooku alebo na Instagrame, ako sa vám darí, ako sa vám páčil môj minikurs alebo tento masterclass a dáte nejakú recenziu na to a samozrejme, ak budete chcieť, tak kedykoľvek som tu pre vás, aby sme si mohli odkonzultovať niektoré veci a aby som vás posunula o level vyššie. Ďakujem veľmi pekne, majte sa krásne a prajem vám úspešné a fantastické podnikanie také, aké si vy sami predstavujete.